Vítajte, v dnešnom videu si povieme pár zaujímavostí o Oravskom hrade a ustrašení. Oravský hrad sa nachádza v obci Oravský pod zámok v okrese Dolný Kubín. Patrí medzi najkrajšie a najnavštevovanejšie hrady na Slovensku. Prvé zmienky o ňom pochádzajú až z roku 1267. Jeho najznámejším panovníkom bol Juraj Turzo. V roku 1880 Oravský hrad vyhorel a jeho pochmurná atmosféra začala lákať rôznych režisérov a filmárov. Nakrúcali sa na ňom rozprávky ako Sokoliar Tomáš, Princezná a žobrák alebo Král Drozdia Brada. Ale neboli to len slovenské filmy. V roku 1922 sa na hrade točil nemecký film Upír z Nosferatu. Hrad sa stal slávnym. Objavovali sa rôzne historky a svedectvá ľudí o duchoch, ktorí na hrade údajne žijú. Skupina amerických lovcov duchov sa hrad rozhodla preskúmať a natočiť o tom dokument. Prítomnosť paranormálnych javov sa rozhodlo preskúmať aj 6 špecialistov v roku 2008. Pomocou rôznych prístrojov monitorovali paranormálne aktivity a zvuky, pritom mali stále pocit, že tam s nimi je niečo neživé. Divné zvuky a vrzganie, ako by sa dvere samé otvárali. A termoprístroje ukazovali, ako by sa tam s nimi niekto prechádzal. Týmto boli paranormálne javy na Oravskom hrade jasne potvrdené. Vedeli by o tom rozprávať aj zamestnanci alebo návštevníci hradu. Jeden zo zamestnancov počas nočnej služby videl v okne hradu pohybujúce sa svetlo, ako by niekto chodil po hrade so sviečkou. No po kontrole nikoho nenašli. Bolo to v najstaršej časti hradu, kde majú aj návštevníci zvláštny pocit a cítia zvláštne vibrácie, ako aj časté nevysvetliteľné striedanie teploty alebo rôzne divné zvuky. Dokonca sa tam stávalo, že sa samovolne premiestňoval nábytok. Najznámejším duchom, ktorý žil na hrade, bola Biela pani. Bola to manželka rytiera Donča, ktorý jej na dušičky odsekol ruku a prežila iba do kvetnej nedele. Aby toho nebolo málo, tak na hrade sa objavovala aj Čierna pani. Bola to manželka Juraja Turza. Objavovala sa v kuchyni, ktorú podľa nej aj pomenovali ako Čiernu kuchyňu. Práve ona sa premávala po hrade so sviečkou v ruke. Posledným strašidelným miestom na Oravskom hrade je hradná studňa. Táto bola vykopaná v polovici 16. storočia. Za úplného ticha z nej môžete začuť plač a náreky, ale komu patria, to sa zatiaľ nezistilo. Tak, to by bolo všetko z dnešného videa. A ak sa vám video páčilo, budem rád za zdieľanie alebo odber môjho kanála.